going down till the day deserving fitting for a king. I'm waiting for the time that I can reach my motherland like my father. Dneska by som vás chcel, ja slovenský brat, vás Čechov naučiť, možno skôr vysvetliť, ako sa robí backside lip slide. Predtým by sme mali vedieť asi ten backside 50-50, lebo sa to naskakuje z tej istej strany ako backside lip slide. Ja som si vybral pre môj backside lip slide tento streetový rail. Nemá streetové nájazdy síce, ako napríklad rail vedľa, ale je to podobné, síce ľahšie, lebo nemusíme ten rail tak obskakovať. Rozdiel medzi frontside boardsideom a backside lip slideom je taký, že frontside boardside sa nahádzujeme tvárou, sme tvárou k railu, vidíme ten rail, a backside lip slide je v tom iný, že ideme chrbtom k tomu railu, že nevidíme, kam sa vlastne nahádzujeme. Musíme to pozerať sa vlastne pod seba, aby sme to dobre trafili. Najprv skúsime na tom raili nejaký ten backside 50-50, by sme vedeli, aké to je naskakovať na rail od chrbta. Ideme mierne od toho railu, nejdeme priamo naň, naskakujeme tak, že urobíme menší pop, aby sme nebuchli do toho railu vlastne. Menší pop, skočíme mierne telom dozadu, nakloníme, naskočíš na rail do 50-50, rovnováha v strede a fričíš. Keď sme už zvládli to backside 50-50, tak skúsime ten backside lip slide. Je to ten istý systém, ideme mierne od railu chrbtom, urobíme menší pop a pomaly už točíme zadnú nohu za seba, ruky držíme pred sebou, pravú ruku ťaháme tak dopredu, aby sme nedali dozadu, lebo nás pretočí dozadu, a prednú ruku máme presne ako pri frontside boardslide, telo vytočené. Odjazd nebude vôbec žiadne ťažký, zaťažíme sa na prednú nohu, aby sme ten rail vlastne prešli celý, a pri odjazde, keď máme presne ruky vytočené, není problém to odísť do normálu, ale keď nás to moc pretočí, tak vlastne tá ruka zadná sa ťahá dozadu a odídeme to do feky, čo je dosť pekný trik. Veľa šťastia v backside lip slideu. Dovidel, díky, čau.